Ty to nachádzam sa všetko. Nie, teraz som čukla náhodou. Náhodou? Hej, lebo som nevedela, kde mám čuknúť. Sa vystrikus. Frajer. Tak to svietilo. No. Ej, máme rozum. Juhu! To je osvietilo pocit. Ma. Aký je to pocit? Ideme spíť rovno tam, alebo idem na recepciu sa spýtať, čo je, kde je. Poďme, alebo pokiaľ je slnko. Nie? Áno, ešte sme neboli v kine. No. Kedy ja zrušim toto poruchu? Ty si moja porucha. Chceš vo vnútri zaparkovať? Nie. To asi hej, nie? To asi stáže tak a tak. Torkari. Ničke, dám zatiaľ tu. Že my chceli sme si vyraziť a ja telo verať, že sa robíme prehrám na rulete, z úplne prestanem naopak, budem sa snažiť ešte. Nechmur sa. Situlať sa vonku, nevidím nič na tom, postarať sa o ženu, detsko, tomu sa hovorí byť chlapom. Bracho, posielam ti fotky, babčo, si nás idú, sú sami poď doma do tretie, musíme to stihnúť, ja chcem vysať ja tú vodinu, ty máš brunetu. Bracho, nikam s sebou vedem, však mám doma frajerku. Posi tu hlavy vlhá, teraz sedíš doma jak mača, a za všetko môže tá tvoja.